ktorú určite všetci veľmi dobre poznáte, pretože nedávno to bol najväčší spevačky Rihanna. Ja osobne som tú pieseň zrovna dvakrát nemusela, ale počasie, ako som ju tak počúvala v rádiach, tak sa mi veľmi zapáčila. Povedala som si, že sa ju naučím. Myslím si, že dnes by bolo celkom fajn, aby to zaspievať. Rihanna. To go, you got somebody.